Ďakujeme, dovi. Čaute. Tati, no? Kedy sa konečne vrátiš domov? Neboj, Kika, zajtra sa to všetko vyrieši. Prečo práve zajtra? Bože, nemám čas ti to vysvetľovať. Tak to vysvetli aspoň máme, je úplne na nervy. Neboj, vysvetlím. Čau. Čau. Tania? Len pekne chod, nebudeme to riešiť pred dievčatami. Takže ty si na mňa najal rozvodového právnika, no? Čo? Ty si sa zbláznila. Tuto pán Pipík rozviedol polovicu dediny. Dobrý deň. Dobrý deň. Takže ty sa chceš rozviesť, zobrať si Alenku a ja som sa zbláznila. Kedysi som sa venoval najmä rodinnému právu, ale už to veľmi nerobím. Dani, zajtra sa všetko dozvieš. A čo? Čo sa dozviem zajtra? Čo verejne požiadaš Alenku o ruku? Kedy tam už budeme? O minútku. A kam to vlastne ideme? Na Kalinku.